Čaute ľudia, v tomto videu natáčam, ako vidíte, Blockbuster. Áno. Je to super hra. Tu hru milujem. Včera som nemohla natáčať, lebo som bola na oslave, ako som hovorila. Takže prepáčte. Ale dneska nenatočím len toto, ale mám ešte jedno videjko, Brawl Stars. Neviem, lebo idem tiež, ideme toto na návštevu, na kávu ideme. Rodičia idú na kávu. A my ideme tiež. Tam je moja sestrica, bratrajem sa tak. Tak teraz natáčame Blockbuster. To hru asi teraz natočím na možno 5 minút, nie 10 minút max. No, to som do 10. levelu asi. Či? Neviem. Asi do 10. levelu. Dám tu. Toto dám toto. Tu. Nezapomeňte na toto video dať odber a samozrejme aj lajkík. Veľmi dôležité. Ten, kto o mňa ešte nemá like, odber a like, no tak nie. Okamžite teraz stáva a dať. Samozrejme, nechcem nikoho nútiť, aby mi dávali. Nechcem žobrať o to. Ale tak, akože, dávajte. To, čo mám 100 dačov videa, no a proste nedám odberom. To má byť čo? Môžem kľudne zajít aj dneska, že to skončí už točí a nebudem mať tam. A máte zabené. Nebudete mať shortsky ani tak. Takže ukončím s kanálom možno. Keď nebudem mať do Vianoc aspoň 20 odberov. No, aspoň 30 odberov musím mať do Vianoc. Nie, 50. Nie, 50 ešte nie. No, takže prestanem natáčať, keď nebudem mať do Vianoc aspoň 30 odberov. Keď budem mať 25, dobre. Keď budem mať toľko, koľko mám, prestanem natáčať, fakt nestradám si z vás. Ako teraz sa nechcem nič moc vyhrať. Pardon. Toto vyhrážať, ale fakt, zamyslite sa. Natáčam vám, musím sa aj učiť natáčať a nemám toľko veľa času. No. A musím ešte aj natáčať a učiť sa musím do školy a také proste užurné primačky. No nie primačky, pardon, ja ešte chodím na túto strednú základnú. No, takže zamyslite sa. Ja sa tu trápim a odbery mi nedávate. Prosím, dávajte mi odbery. Veľmi vás o to prosím. Prosím, dajte mi. Toto dám kde? Tu. Tak. Možno do 10 to nedám. Už natáčam 4 minútky. Dobre, tam vlíky. Dám za reklamu všetko. Viete čo, neviem. Idem možno na kanál. No, 24%. Retriever. Zlatý retriever. To dám semka. Sa mi bude hodiť, áno, toto tu. Presne.
toto. To nikdy nepasuje tu. To nepasuje tu. Ja mám otvorené okno a počuť autíčka. Dodám sem. Áno. To kde môžem dať okrem toho? Čo? Toto dám kde tu? No a som v riti. Chcem dodať. Áno, aj toto budem natáčať, tom Gourang, ja mám všetky mapy, ale som si to odnova vymazala, to len preto, lebo ma to už nebaví, lebo som mala všetko, tak už to hrajem, ale teraz to nehrajem. Na čo mi to? Tom Gourang. Gold. Tom Gold jak. Túto cupku môžem čupku piť. Toto tu. Dúfam, že to aspoň teraz tam. To dám tu, to tam dám. To som mohla dať tam dať. No, takže, no. Už budeme končiť. Kontrolujeme rýchlo ten level. A budeme už končiť, lebo už ideme preč. No, na tú kávu. No. Presne na návštevu, ako som povedala. Takže musíme rýchlo predať. Dobre, a ešte toto. Dobre, to mám. Takže čaute ľudia. Dobre, uvidíme sa v ďalšom videu. Nezabudnite dať like alebo na toto video. Čaute.